Ahojte, pozdravujem vás, vítam vás pri druhom dieli cvičenia Inspirit Yogi. Dneska so mnou precvičujú krásne dievčatá Daška Palaníková a Saška Zachardová. Moje meno je Vierka Icy a ako som už spomínala v predchádzajúcom dieli, ak vám budú niektoré pozície alebo cvičenia náročné, tak ich kľudne vynechajte alebo ich alternujte tak, aby ich vaše telo zvládlo, pretože nejde teda len o tú fyzickú záťaž, ale hlavne, aby sme si vytvorili trošičku také mentálnej pohody a harmónie. Takže my sme pripravené, môžeme začať. Takže posadíme sa dneska na úvod do pozície polovičného lotosového sedu, kde buď prenesieme jednu alebo druhú nohu hore, poprípade, ak je vám to pohodlnejšie, môžete nohy iba prekrížiť do tzv. Tureckého sedu. Potom položíme vystreté ruky, lakte, dlane, spojíme do pozície Čňana mudra, ktoré sme sa už naučili v minulom dieli. Zavrieme ľahko oči, spustíme ramena, vyrovnáme chrbát, zhlboka sa nadýchneme. Vydýchneme, skúsime mať výdych dlhší ako nádych. A potom opäť nádych a výdych. Snažíme sa pred každým cvičením jogy sa trošičku koncentrovať do svojho vnútra a nechať všetky tie veci, ktoré sa nám dejú počas každodenného života, všetky tie stresy v práci a všetky tie konverzácie a problémy nechať za dverami a venovať sa iba sebe, svojmu telu a svojej mysli. A potom skúsme vo svojom vnútri vytvoriť pocit vďačnosti. Skúsme poďakovať svojmu telu a taktiež veciam, s ktorými prichádzame každý deň do kontaktu, veciam, ktoré bereme ako samozrejmosť. Skúsme byť vďační za každú jednu maličkosť. Skúsme si v hlave zrekapitulovať celý náš deň a vybrať aspoň 3-4 body, ktorým odovzdáme hlbokú, úprimnú vďačnosť. Výborne, ešte sa zhlboka raz nadýchneme, plynule vydýchneme, otvoríme potom oči, prepletieme prsty na rukách, prenesieme ruky dozadu na hlavu, na temeno. Výborne, a potom nádych, pohľad hore, tlač ramena a lakte dozadu, výdych, schúl sa a lakťami sa dotkni nôh a potom opäť nádych hore. A výdych, spusti dole, laktami sa opäť dotkni a teda môžeš nádych. A výdych, opäť zagulať chrbát, dotkni sa laktami a potom sa zdvihni hore, nádych. Chytíme sa pravého kolena, ľavou rukou sa ukloníme do strany, ak môžeme, dotkneme sa až zeme, na chvíľučku tam vydržíme. A potom opäť výdych, nádych, chytíme sa druhého kolena, uklon do druhej strany. Plynule dýchaj a potom ešte jedenkrát nádych, opäť sa chyť pravého kolena, úklon do ľavej strany a posledný krát hore, nádych, výdych, plynule dýchaj, prechod a opäť natiahni ruku do strany, chvíľočku zadrž a potom uvoľni. Veľmi dobre, dáme teraz nohy do pozície chodidlami na zem, kolena tlačíme k sebe. Objímeme si teraz nohy, pritiahneme čo najbližšie k sebe. Nádych, vystri chrbát, pohľad hore. Výdych, zagulať chrbát, čelo ide na kolena. A opäť hore, nádych. A výdych. Poslednýkrát hore, nádych, vystri chrbát, pritiahni hru čo najviac ku nohám. A výdych, zagulať dozadu. Výborne, natiahneme teraz ruky dopredu, dlaňami smerom k sebe. Zdvihneme pety zo zeme, špičky sa dotýkajú stále podlahy alebo karimatky a nádych, zdvihneme nohy hore do pozície návasána a vydržíme 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a potom nohy uvoľníme. Veľmi dobre, v prípade, že by ste mali náhodou problémy s kostrčou alebo vám by vám bola karimatka príliš tvrdá, tak si môžete podložiť nejaký mäkký objekt, čo už nám ukázať, pod zadok, sadnete si teda buď na vankúšek alebo na nejaký úterák, aby sa vám vytvorila trošičku mäkšia podložka. Super. Vyskúšame to ešte raz, opäť spojíme kolena, chodidla smerom k sebe, ruky dopredu, tentokrát sa zdvihneme opäť na špičky a zdvíhame nohy hore, nádych. A výdych, spustí. Ešte raz hore, nádych. A výdych. Ešte zo párkrát nádych. Výdych. A ešte nádych. Výdych. Posledný krát nádych. A výdych. Veľmi dobre. Opäť sa schúl.
Vystrih hruď, pohľad hore, nádych a výdych, schúl sa donútra. Zagulať chrbát, chvíľočku podrž, opäť hore, nádych. Natiahneme ruky dopredu, opäť pôjdeme na avasana, alebo vytvoríme teda také V-čko, nohami smerom hore, vypni hruď. Chvíľočku drž, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a uvoľni. Veľmi dobre, na chvíľočku ešte ostaň. Ruky teraz položíme dopredu, dotýkame sa špičkami prstov zeme a pôjdeme tento pohyb smerom dopredu. Takže nádych a výdych, stiahni. Ešte nádych, výdych, nádych, výdych ešte trikrát. Poď, stiahni, nádych, výdych, teraz som stratila pojem, ale ešte raz nádych, výdych, posledný krát, nádych, výdych, opäť sa schúl, pohľad hore, pritiahni hru čo najviac ku nohám a výdych, na chvíľočku ostaň schúlená, zagulať chrbát, veľmi dobre, potom sa spriam a otočíme sa na stranu. Takže natiahneme teraz nohy dopredu, do pozície dandasana alebo palica, ruky sú pri tele. Nádych, zvíjeme ruky kolmo hore. A výdych, dotkneme sa buď špičiek, po prípade aj za lítka sa môžeme chytiť alebo za kolena. Pritiahneme hlavu čo najviac ku kolenám. A nádych, stále sa držíš, iba sa pozrieš hore, vystreš chrbát. Výdych, opäť klesneš dole. Ešte jeden nádych. A opäť klesni, výdych. A hore nádych. A klesni, výdych. Chvíľočku podrž. Dýchaj, plynule, nezastavuj dých. A potom sa spriam. Ruky zdvihni hore, nádych. Na dlaniach flex a pomaličky klesame na zem. Veľmi dobre, spusti teraz ruky. A nohy zdvihneme do kolmej pozície. 90 stupňov, chvíľočku drž a potom prejdeme do pozície Sarvangasana alebo sviečka. Chvíľočku držíme a potom sa pokúsime pravé koleno dať až na čelo, alebo teda kam nás telo pustí, ľavá noha ostáva vystretá, podsadíme čo najviac pánvu. A potom, ako by sme kráčali smerom hore, vymeníme druhé koleno, ľavé na čelo, práva noha ostáva vystretá, podsad zadok a opäť ešte jeden nádych, výdych, koleno na čelo. A ešte jeden nádych, výdych, koleno na čelo. Chvíľočku tam zadrž, potom vystreme nohy opäť hore, Sarvangasana. Dobre, podsad zadok, chyť sa čo najvyššie za kríže. A pomaličky prenies nohy dozadu. Ak náhodou nedočiahnete špičkami noh až úplne na zem, tak je to úplne v poriadku. Ostaňte tak, ako vám to dovolia nohy aj kríže. A ak môžeš, natiahni teraz ruky za hlavu a vlož si chodidla do dlaní. Ak nie, tak môžeš nechať alternatívne ruky vystreté dlaňami dole na podložke. Chvíľočku drž, plynule dýchaj, vystieraj kolena, pety tlač čo najviac dozadu. Jeden nádych a výdych. Potom sa opäť chyť za kríže, prejdi opäť do pozície Sarvangasana. A potom stavec postavci, spúšťaj celý chrbát opäť na zem. A pomaličky spusti aj nohy. Skús vystreté. Ruky teraz natiahneme dozadu za hlavu, dlaňami smerom k sebe. A ťahaj iba ruky hore, sleduj si ich očami, nádychom. A potom sa začni ťahom zdvíhať pomaličky hore. A výdych, opäť klesni dole. Chyť sa za špičky alebo za kotníky. Opäť hore nádych. Na dlaniach je flex. A pomaličky klesame opäť na zem. Ruky spúšťame dozadu, dlaňami smerom k sebe. A opäť ruky hore, nádych. Sleduj dlane očami a potom sa pomaličky nešvihom, ale ťahom zdvíhaj. A výdych, klesni opäť dole. A posledný krát hore, nádych, flex na dlaniach, výdych, pomaličky si lahneme.
ruky dozadu a nádych, opäť ťaháme nešvihom telo hore. Výdych, Paschimottanasana, alebo teda pritiahneme sa po kolenám. Veľmi pekne celú túto zostavičku na zemi ešte ukončíme poslednou pozíciou, ktorá sa volá Matsyasana alebo ryba. Ostaneme teda sedieť, položíme sa na lakte a prvým bodom bude, že zakloníme hlavu čo najviac dozadu a položíme ju až na zem. Chvíľočku tam zadržíme. Ak vám je to pohodlné, tak ostaňte takto a ak môžete, tak prenieseme teraz ešte dlane do pozície namaskar, na hruď. Chvíľočku vydržíme. Plynule dýchaj. Potom polož lakte opäť na zem. Najprv sa podvihni a potom si opäť láhni na karimatku. Super. A postavíme sa, pôjdeme teraz zo stavu v stoji. Prejdeme si teda na horný okraj karimatky. Nádych, ruky sú pri tele, výdych, namaskar. Nádych, oblúkom ruky záklon. Výdych, s rovným chrbátom, dlaňami spolu sa spúšťaj k nohám. Pritiahni hlavu ku kolenám, výdych, Ardha Uttanasana, polovičný predklon. Nádych, dlane smerujú k sebe. Výdych, pritiahni hlavu ku kolenám. Pravá noha za krok dozadu. Na pološpičke, ruky zdvihneme kolmo hore, nádych, pozícia Anjaneyasana. Zadné koleno je vystreté, jemný záklon, chvíľočku drž, pravidelne dýchaj. A potom natiahni ruky do stran, dlaňami smerom hore. Ešte stále drž, dýchaj. Potom prepletieme prsty za chrbátom, vypneme hruď, nádych. A výdych, predklon sa, hlava ide až na úroveň kolena, alebo teda ako môžeš. Drž zadné koleno vystreté, nezadržuj dých. A potom spusti ruky dole, okolo nohy, vytoč zadné chodidlo na celú plochu. Výborne, a pravá ruka hore, nádych, pozícia Parshvakonasana, chvíľočku drž. Snažíme sa byť v jednej osi s prednou nohou. Alternatívne, ak nám je náhodou táto pozícia ťažká, sa môžeme zdvihnúť a opreť sa lakťom o stehno do pozície Žňana Mudra. Ale tak skúsime samozrejme posúvať svoje hranice, ale tak, aby ste sa cítili hlavne dobre. A teraz oblúkom prejdeme do vodorovnej pozície. Chvíľočku zadržíme. A potom opäť nádych, kolmo, pohľad stále hore. A ešte jeden oblúk, nádych a vodorovne. Veľmi pekne. Ruku teraz pustíme dole, prejdeme do pozície doska. Na chvíľočku zadržíme a vytočíme sa do strany, pravú ruku zdvihneme hore, nádych, chvíľočku vydrž, dýchaj, potom ruku vráť a pôjdeme do opačnej strany z dosky, to isté, nádych. A potom pomaličky vráť. Na chvíľočku zostaneme ešte v doske. Zakročíme pravou nohou dozadu a vytočíme ruku dozadu smerom k zemi, prehneme chrbát a vrátime sa späť. Nádych. Ostaneme chvíľočku v doske, vydýchame sa a zakročíme ľavou nohou dozadu. Záklon, nádych. A potom sa vrátime opäť do dosky. Chvíľočku držíme. Prejdeme 10 cm nad zem, pozícia Chaturanga a odtiaľ pes hľadiaci hore, nádych. Chvíľočku držíme, pokyt tlačíme dole. Prejdeme na kolená a z pozície Marjaryasana prejdeme na špičky do psa hľadiaceho dole. Pety sú na zemi. A skúsme oboma nohami naraz doskočiť k rukám. Hlavu pritiahneme s výdychom ku kolenám. Zase polovičný predklon, dlane smerujú k sebe, nádych. A výdych, opäť hlava ku kolenám. Pojme dlane, s rovným chrbátom sa súbežne s rukami zdvíhame hore do jemného záklonu, nádych. Namaskar, výdych. Krásne, prejdeme si teraz na opačnú stranu karimatky. Nohy opäť spojíme. Výborne. A pôjdeme nádych,
Výdych, namaskar, ruky pred hruď. Nádych, oblúkom ruky do jemného záklonu. A výdych, hlava medzi ruky. A spúšťame sa pomaličky k nohám. Výdych, pritiahneme ku kolenám. Ardha Uttanasana, polovičný predklon. Nádych, vystretým chrbátom. Výdych, pritiahne opäť hlavu ku kolenám. Ľava noha dozadu, nádych na pološpičku. Predné koleno neprečnieva, nárt Anjaneyasana. Nádych. Chvíľočku držíme jemný záklon, buď pohľad hore alebo priamo dopredu. A potom natiahneme ruky do strán, dlaňami smerom hore. Plynule dýchaj. Prepletieme ruky za chrbátom, vypneme hruď, nádych. A výdych, skloníme sa na úroveň predného kolena. Ruky ťaháme čo najvyššie hore. Potom ich spustíme vedľa nohy. Vytočíme zadné chodidlo na celú plochu a zdvihneme ľavú ruku hore. Parshvakonasana pozícia. Opäť alternatívne môžeme ísť o jeden stupeň vyššie. A oblúkom teraz prejdeme vodorovne. Nádych, výdych. Chvíľočku drž. Ešte jeden nádych. Ruka vodorovne. Teda pardon, kolmo. A teraz ruka vodorovne. Nádych, výdych. Pustíme teraz ruku opäť na zem, vytočíme nohu na pološpičku, prejdeme do pozície doska. Vytočíme sa najprv do pravej strany, nádych, ruka hore. Chvíľočku zadrž a vymeň na chvíľku ostan v doske. A na opačnú stranu, nádych, ruka hore. Vráť dole. Opäť do dosky, chvíľočku zadrž, spevni celé telo. Zakroč ľavou nohou za pravú, nádych. Plynule dýchaj. A vráť naspäť. Opäť doska. A zakročíme ľavou, pravou nohou za ľavú. Opäť záklon, nádych. A vráť. Veľmi dobre. Opäť zostaneme v doske, chvíľočku podržíme. Položíme sa na kolená a pomaly spúšťame hruď k zemi, lakte tlačíme k sebe a potom spustíme aj zadok na zem. Narty opäť natiahneme. Nádych bez hladiaci hore. Chvíľočku drž, spustí sa dole, výdych. Opäť hore, nádych. Chvíľočku drž a potom prejdeme do pozície mačka. Odtiaľ na špičky, zdvihneme zadok hore do pozície psa. Ohneme pravé koleno, ľavé koleno, jemne poperujeme, päty tlačíme k zemi. Výborne, a potom pokrčíme obidve kolena, ohneme a skočíme opäť k rukám. Pritiahneme hlavu, výdych, vystretý chrbát, nádych, polovičný predklon. Výdych, opäť pritiahneme ku kolenám. Spojíme ruky do pozície namaskar a ťaháme s vystretým chrbátom hore, nádych. Jemný záklon a výdych. Opäť namaskar. Uvoľníme trošku ruky. Posledná pozícia bude v strede. Dáme si široký jogový drep alebo kaliasána. Prekrížime ruky a zhlboka sa nadýchneme prána mudra. Na prstoch je džňana mudra. A opäť zavrieme oblúk, výdych, natiahneme ruky do strán. Opäť hore, nádych. A výdych, ruky natiahneme do strán. Posledný krát, nádych. A výdych. Prejdeme rukami na maskár pred hruď. A 5 krát budeme pérovať. Raz, dva, tri, štyri, päť. Veľmi dobre, ruky teraz spustíme na zem, päty vytočíme trošku viacej dozadu. Chrbát je vystretý, pohľad vpred. Chvíľočku držíme. Výborne, potom sa opreme o kolená. Vytočíme pravé rameno donútra, pohľad dozadu. A vytočíme ľavé rameno donútra, pohľad zase dozadu. Ťahaj kolená rukami od seba. Výborne, uvoľni, dopni teraz kolena, päty sú úplne vzadu.
Chytíme sa opäť zeme. Prehodíme bok z jednej strany na druhú. Trošičku ponaťahujeme. Potom sa chytíme za kríže alebo za boky. Ostaňme chvíľočku 45 stupňovom uhle. Chrbát je vystretý. A potom sa pomaličky spriamime na nádych. Nohy teraz dáme na šírku ramien. Ruky spustíme. Ľavá ruka úklon do strany. Chvíľočku drž. A potom vráť. Pravá ruka úklon do strany. Ešte jedenkrát zopakujeme. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Výborne. A potom ustal trošku telo. Sadneme si do východnej pozície. Buď do polovičného alebo úplného lotosového sedu. Úplný je, keď sú obidve chodidlá na stehnách, vytočené smerom hore. Natiahneme ruky do pozície Džňana Mudra. Opäť na kolenách. Alebo môžete nechať aj ruky v pozícii Namaskar pred hruďou. Zavrieme oči. Zhlboka sa nadýchneme. Vydýchneme. A skúsme si spoločne zaspievať OM. OM je taká zvuková vibrácia, veľmi typická pre jogové cvičenie, ktorá je vlastne takým počiatočným zvukom a zároveň aj relaxačnou mantrou pred alebo po joge. Takže môžeme skúsiť spolu, dievčatá. Nádych. Výborne, spojíme teraz ruky opäť do pozície Namaskar. Silno pošúchame dlane. A položíme si toto teplo, ktoré vytvoríme, na nejaké miesto tela, ktoré chceme zahojiť, ozdraviť, aj psychické, aj fyzické. Chvíľočku drž. A potom opäť silno pošúchame, až kým nevytvoríme teplo. A položíme si teraz ruky na tvár. Skvelé. Takže namaste. Ďakujem, dievčatá. Namaste. Aj vám ďakujem, že ste si s nami opäť zacvičili a vidíme sa pri ďalšom treťom dieli. Ahojte.